čau a nazdar. Kto si doteraz myslel, že moderátori takýchto a podobných relácií nepikujú, tak sa mýlil. Preto vás vítam pri ďalšej relácii Telekeš. Moje meno je Moroďukri a budem vás prevádzať dnešným maratónom vyhrávania kešov, pretože sme Telekeš. No, toto telefónne číslo máte odteraz v dispozícii 0904 610 732. Sem nám môžete volať za tie love, čo máte tam pod tým. Ale nebudete hrať za tie love, ale budete hrať o tieto love. Budete hrať o 500 korún, ktoré môžete vyhrať, ak uhádnete, kto z týchto ľudí na tomto obrázku je v pohode. Takže, kto je na tomto obrázku v pohode, kto to vie, môže nám zatelefonovať toto číslo. Očakávame prvý telefonát. Haló, kto je tam? Máme niekoho na linke? Tu je Marcel! Marcel, ty si tiež na linke ako ja, takže vitaj v klube. Vieš odpoveď na otázku, kto z týchto ľudí je v pohode? Ten týpek. Týpek, týpci sú tam 4 alebo koľko ich tam je, tak ale ktorý to je? Asi. Marcel, no! Tak asi ten. Marcel! Neviem. Marcel, no tak si aspoň tipni. No dobre, nech vypoviem. Je to ten týpek. Marcel, tak som sa ti snažil napovedať toho Sutanova holou hlavou, no je to ten, ktorého márujú. Pane Bože, Marcel, nevadí, skús to na budúce, pretože Telekeš je tu pre vás každý deň v rovnakom čase na rovnakej linke.